Všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou eLearn Media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste E-Learning žije. Dnes sa budeme baviť o accessibility, ako sa u nás na dedine hovorí. Niekedy to tiež voláme napríklad prístupnosť, a to nie len mládeži, samozrejme, jak sme boli zvyknutí z detstva. A budeme sa o tom baviť hlavne, teda, keďže sa voláme, ako sa voláme, vo vzťahu k digitálnemu alebo tiež elektronickému vzdelávaniu, teda e-learningu. Na svete totižto žije údajne až okolo 1,3 miliardy ľudí so zdravotným postihnutím, podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. To by znamenalo, že je 1/7, že každý 7 alebo 8? Jednou šestinou dokonca. No tak je 8 miliard ľudí, nie? Alebo 7 alebo 8, nie? Je 8, no. A 1,3 miliardy. Aha, okej, vlastne, hej. No. Je to tak 16, teda no. Vypočíta si to skoro každý doma sám. 17%, hej. Dobre. Očakávame ale, že toto číslo bude rásť, a to hlavne v dôsledku stárnutia populácie a rôznym novým chorobám, o ktorých ešte ani nič nevieme, však ostatne aj nedávny COVID s tým celkom zahýbal. A potom, keď teda to zúžime trošičku, tú zemeguľu, tak v Európe má nejakú formu zdravotného postihnutia údajne až 87 miliónov ľudí, to je podľa Európskej komisie z roku 2023. A z týchto 87 miliónov až polovica, teda viac ako 40 miliónov ľudí sú ľudia, ktorí sú v produktívnom veku a sú zamestnaní. Alebo teda nejak pracujú, hej, môžu to byť aj podnikatelia, živnostníci. No a nebavíme sa tu ale teda len o ľuďoch s poruchami zraku či sluchu, čo by nás tak napadlo pri e-learningu alebo bez schopnosti pohybu, ale aj rôzne ďalšie zdravotné ťažkosti. Títo ľudia môžu mať problémy napríklad s vecami ako je, chôdza, čítanie, zdvíhanie bremien, počúvanie alebo písanie na počítači, alebo napríklad aj s pozornosťou alebo sústredením. Alebo napríklad nejakými výraznými audiovizuálnymi stimulmi. A pre všetkých týchto ľudí by malo byť naše vzdelávanie prístupné. Ale keďže my napríklad, konkrétne my dvaja, nepracujeme úplne v takom biznise, že by naše zákazky boli primárne nejaké akoby verejné, alebo povedzme pre neziskový sektor, ale robíme predovšetkým vzdelávací obsah pre väčšie firmy, tak sa zase až tak moc často nestretávame s tým, že by ľudia nemali zrak či sluch, alebo že by nevedeli ovládať kurz myšov, hej. A toto je presne to, na čo ma upozornila moja mama dnes, keď som jej vyprával, o čom ideme robiť podcast, že takíto ľudia asi moc často nie sú zamestnanci veľkých firiem, aj keď teda samozrejme česť výnimkám. Ale s čím sa stretávame relatívne často sú napríklad jazykové bariéry. Alebo povedzme nejaká digitálna gramotnosť či negramotnosť, často spôsobená napríklad proste pracovným zameraním, kde počítač proste nevidíte, jak je rok dlhý, alebo napríklad vekom. Hej? Ale podľa mňa sa to aj tak mení, že jednak firmy začínajú byť viac inkluzívne a začínajú zamestnávať ľuďmi aj s nevýhodneniami. Hej. A druhá vec je, že nemusí byť človek úplne slepý, ale stačí, že je farboslepý, tak akože, dobre, tak mohli by sme použiť kontrastnejšie farby, alebo niečo také. Presne, že tam akoby je to celé akoby zase tak ako všetko ostatné. Je to na spektre, hej? Nie je to len on a off, že proste buď vidíš alebo nevidíš. Jednoducho všetko možné i nemožné s tým môže byť spojené. No a teda o tej prístupnosti, tá prístupnosť príde strašne zvláštna. Proste je to accessibility. No ale dobre. Nebavíme sa o tom len kvôli tomu, že teda chceme dať všetkým ľuďom rovnaký prístup k vzdelávaciemu obsahu, čo je samozrejme taký ten primárny a najlepší cieľ. Ale, a teraz neviem, či žiaľ, alebo chvála Bohu, v mnohých krajinách sa práve dokonca vyžaduje zabezpečiť takýto rovný prístup k vzdelávaciemu obsahu
a tieto pravidlá sa postupne sprísňujú. Ale ešte tretí dôvod je taký akože taká pozitívna externalita, že keď zabezpečíme, že náš kurz je prístupný, tak vlastne sa stane užívateľsky prívetivejší aj pre tých, ktorí nemajú žiadne obmedzenie alebo postihnutie. Ne? Takže tak. Takže preto sa o tom ideme baviť. Teda, ako povedala by som primárne, nech samozrejme sa k tomu ľudia dostanú sekundárne, lebo je to... Len sa chcem povedať, lebo ja som nevedel napríklad to, že akoby tie veci sú vyslovene vyžadované. Asi neviem, do akej miery sa to týka súkromného sektora. Hej? Ale vo verejnom sektore je to vyslovene vyžadované. A v Európe napríklad. Zaujímavé. Mm-hmm. No. Takže tak. No a teda rád by som spomenul, hoci v kurzoch je to taká vec, ktorej sa radi vyhýbame, alebo ju úplne odtláčame na úplný kraj záujmu, tak je to nejaké akoby také legislatívne ukotvenie. A to čisto len kvôli tomu, aby si ľudia vedeli predstaviť, že to není len tak, že musíte byť proste inkluzívni a musíte to robiť tak a myslieť na všetkých, ale že existujú na to dosť presné pravidlá, ktoré sa postupne stále akoby zlepšujú a vymazľujú. A jedným z najpoužívanejších nejakých takých pravidiel, predpisov alebo usmernení je tzv. WCAG, alebo teda Web Content Accessibility Guidelines, alebo teda po našom usmernenie o prístupnosti webového obsahu. Aktuálne je vo verzii 2.1, napriek tomu, že 2.2 už je, myslím, hotové, ale ešte to nie je takéto, že to je ten zlatý štandard a už sa pracuje aj na 3. verzii. A toto usmernenie je napríklad tiež súčasťou Európskeho zákona o prístupnosti a to je presne to, prečo je to v Európe vyžadované. A toto je European Accessibility Act, alebo teda smernica o požiadavkách na prístupnosť výrobkov a služieb. Ne? No a tomuto sa nebudeme podrobne venovať, len aby ste vedeli, že teda nejaké predpisy sú. Čomu sa ale chcem venovať, je, že tieto predpisy rozdeľujú tú prístupnosť do rôznych úrovní. A tie úrovne sú A, AA a AAA. Keby si bol u zubára, alebo u doktora. Hej. Čo vás trápi? No a teda, keďže sa už pýtaš, čo je to AAA, tak ti samozrejme rád odpoviem. Tak úroveň A je akoby základná prístupnosť webu. Hej? A sem patria veci ako napríklad nejaké textové alternatívy obrázkov, alebo teda nejaké popisy obrázkov, takzvaný ten alt text, alebo titulky pre audio alebo video, alebo nejaká navigácia pomocou klávesnice, že nie len myš, alebo farebný kontrast, zaostrovanie a ďalšie takéto ako základné veci. A práve splnenie tejto úrovne je vraj povinné pre všetky krajiny EÚ. Mm-hmm. A akože má to zabezpečiť to, aby ten produkt alebo tá služba boli vnímateľné, ovládateľné, zrozumiteľné. A tak, no a potom úrovne AA a AAA sú už také ako pokročilejšie, hej, napríklad AAčko pridáva akože väčšie kontrastné pomery farieb, úplne všetky funkcie musia byť dostupné z klávesnice, všetky prvky musia byť dôsledne identifikované a musíme sa vyhýbať obsahu, ktorý spôsobuje záchvaty a opisnejšie nazývať nejaké dokumenty a tak. A potom úroveň AAA, tá už zahrňa také veci ako napríklad posunkový jazyk, alebo iné alternatívy k zvuku, alebo že musíme zabezpečiť to, aby nedošlo k strate toho obsahu alebo jeho funkčnosti pri slabom zraku, alebo musíme umožniť prevádzku bez časových obmedzení. To znamená, aby ľudia mohli proste vo svojom vlastnom čase, svojím vlastným tempom všetko dobre prejsť. A to je e-learning akurát. Na to je e-learning úplne ideálny, presne tak. A musíme zabrániť blikaniu obsahu a ďalšie, teda akoby maximálna prístupnosť a inklúzia. Hej?
Takže akoby nám stačí sa tak ako relatívne dôsledne, alebo čo najdôslednejšie venovať tej úrovni A. A ak tam dáme niečo z AAčka alebo AAAčka, tak to je super, ale nie vždy je to nutné. Hej? A tak asi to aj závisí od tej cieľovej skupiny. Hej. No však to je práve to. Do akej miery ideme implementovať aj tie vyššie levely. Presne. To si každý musí zhodnotiť. A práve tuto akože dobrá a dôležitá vec je, keď pripravujeme už nejaké teda kurzy, tak myslieť práve na túto prístupnosť už v rámci tej prípravy. Pretože keď už vytvoríme kurz a potom neskôr sa snažíme ho pretransformovať do nejakej prístupnej podoby, tak je to často akoby také ako povedzme o dosť komplikovanejšie. Hej, znamená to jednoducho nadprácu. Ono vždy to znamená nadprácu, ale oveľa väčšiu, keď sme začali s neprístupným kurzom. Keď už plánuješ proste túto nadprácu, už máš zarátanú v tej príprave, tak potom aspoň s tým počítaš. A povedzme, za to budeš aj zaplatená. Hej. No dobre. Ale samozrejme, a tuto sa dostávame k nášmu obľúbenému nástroju, alebo teda jednému z dvoch, lebo môj obľúbený je druhý, ale tento je teda Articulate Storyline, ktorý teraz, ja neviem, ako dlho to už má, ale majú tzv. Accessibility Checker. Hej, ja som až relatívne nedávno, asi minulý mesiac vlastne videl nejaké videjko, ktoré sa týmto zaoberá, alebo teda predstavenie tohto Accessibility Checkeru, takže neviem úplne presne, ako dlho to majú. Myslím, že je to tak, 2 mesiace, alebo oni na tej Accessibility pracovali už dlhšie, podľa mňa minimálne 2 roky a ten Accessibility Checker pridali len nedávno. Mám pocit, že sú to 2 mesiace, alebo 3 maximálne. Hej. Ale je to ako veľká vec, teda pokiaľ je toto niečo, čo plánujete zohľadniť. Pretože vy vlastne, alebo keď pracujeme na nejakom kurze v Storyline, tak nemusíme úplne od začiatku premýšľať o tom, že či toto je alebo nie je prístupné. Pretože často máme kurzy, kde sú desiatky až stovky slajdov, na niektorých sú proste mnoho vrstiev a tak. A jednoducho, čo potrebujeme urobiť je, že si stačí na záložke View v Storyline kliknúť na Accessibility Checker a to kľudne aj až vtedy, keď už je celý kurz hotový a krásne sa nám zobrazia všetky možné issues týkajúce sa prístupnosti. A to presne práve podľa tých pravidiel WCAG 2,1 alebo 2.1. Takže tie aktuálne pravidlá proste sú tam normálne zohľadnené a dokonca je to pekne rozdelené na takom dashboardíku podľa úrovne prístupnosti, teda A, AA alebo AAA a tiež podľa toho, aké komplikované je ten, ktorý issue vlastne vyriešiť. A to sú 3 kategórie, že buď veci, ktoré sú vyriešiteľné jedným klikom, napríklad len, ja neviem, pridať player na video, alebo pomocou AI, napríklad pridať práve nejaký alt text k obrázku, hej, že ono si to pozrie ten obrázok a napíše k nemu nejaký popis, aby sme to nemuseli vymýšľať, alebo to vyžaduje manuálny zásah. A vy si už len potom pekne kliknete na tie veci, ktoré treba vyriešiť, bez toho, aby ste museli zložito vyhľadávať. Každý issue môžete buď vyriešiť, alebo aktívne odignorovať, ak je to niečo, čo proste pre vás nedáva zmysel v danej chvíli a oni pekne zmiznú postupne zo zoznamu a je to. Takže ako fakt super vec, že nad tým netreba, treba to brať v potaz, ale netreba nad tým príliš premýšľať tak, že by nám niečo ušlo, pretože ono to všetko za nás nájde, čo je úplne super. No a potom, keď sa pozrieme v ideálnom prípade, keď robíš ten kurz prístupný a dodržiavaš tie pravidlá, tak by ti ten Accessibility Checker mal ukázať minimum veci. Keď to už spustíš na kurz, kde si na to nemyslel, ako si hovoril, tak potom je tam veľa vecí. Vieš čo, ale on napríklad nájde aj také veci, ako že máš nejaké objekty, ako že, ja neviem, štvorčeky alebo proste krúžky, v ktorých niečo máš.
a jednoducho on po tebe vyžaduje, aby si tie objekty pomenovala nejak. Hej? Ty to máš len ako Square 1, Square 2, Square 3, pretože si ich len takto pridávala Myrnix, Dyrnix. Takže nie všetko je nutné vyriešiť. Hej? Niekedy stačí povedať, že toto nerieš. Hej? Takže... Hej. A toto nerieš znamená, že povieme, že to napríklad tá čítačka nemá čítať, lebo je to len vizuálny prvok, na ktorom nezáleží, aby človek, čo nevidí, ho videl alebo vedel o ňom. Ale zase na druhej strane, keď už pracujeme takto s rôznymi objektami na slajdoch, tak je potom veľmi dobré si ich pomenovať nejak rozumne. A to hlavne, keď s nimi potrebujeme niečo robiť ďalej. Hej? Keď k ním potrebujeme pridať nejaké triggery alebo takéto veci, nejaké akcie jednoducho potrebujeme s nimi, tak potom je dobré, že to nie je len picture 1, picture 2, picture 3, lebo vtedy je to niekedy ťažko sa v tom zorientovať. Hej, a celkom zaujímavé je, že tým, že ti ako keby vypíše všetky tie objekty, ktoré by si mal ako keby popísať, medzi nimi aj obrázky, tak ty ich samozrejme môžeš ručne popísať, ale keď máš AI, tak môžeš dať, že nech ti to popíše AI. A akože samozrejme dajú ti taký disclaimer, že sa to posiela niekde nejakej tretej strane, ktorá to spracováva, ale normálne ti popíšu, že čo je na tom obrázku, síce po anglicky a zatiaľ to nevieš urobiť tak, že by aj toto textové pole bolo také, že ho vieš upravovať tým AI a povieš mu, že preložiť, to nie, ale rozhodne je to jednoduchšie, že ti to po anglicky niekto prepíše, ty to dáš potom do nejakého prekladača, si to tam prilepíš naspäť, ako keď ty to musíš ručne písať a ešte vymýšľať, čo by si tam ako mal napísať. Stačí mať nainštalovaný DeepL, stlačiť Ctrl+C, replace a je to. Alebo, hej, keď máš takúto skratku. Aj. Takže tak. Takže vlastne, a ešte som chcel povedať, že Rise už ako defaultne s tou prístupnosťou tiež takto pracuje, že všade ponúka práve takéto veci, akože okienka na proste alt texty, kontrasty má defaultne nastavené akože dobré, hej, pýta sa, alebo sa ťa spýta, či chceš ako tmavý, alebo svetlý kontrast, alebo čo. A tak. Hej, ako vo veľa veciach toto pomáha. Samozrejme najviac pomáha, keď vieme, čo za tým je. A ako je zo pár takých pravidiel, ktorých sa treba držať hlavne, ale ako keby za tým je hlavne si predstaviť, že človek, ktorý má nejaký problém s niektorým zo zmyslov, či už so zrakom, alebo so sluchom, alebo s dotykom, že napríklad nemôže používať myš alebo niečo také, tak ako by sa na tom slajde správal, alebo ako by sme mu to vedeli uľahčiť. A teda ako jedna z tých vecí je naozaj dodržať ten kontrast, čo môže byť niekedy problém, keď máme, najmä tomu, korporátne farby a tie sú nie úplne kontrastné, i keď verím tomu, že marketingové firmy, ktoré vyrábajú logá a vyrábajú takéto farebné schémy, tak dávajú aj kontrastné farby, ale môže sa stať. Hej, že my si povieme, že mne sa páčia tieto dve farby a tie budem používať a nie je to dostatočne kontrastné. A to že dáš napríklad bielu na žltú. Napríklad. A to napríklad ten Rise alebo ani Storyline neodhalí, že to je niečo, na čo musíme myslieť my sami. A musíme si skontrolovať, že či tie farby majú dostatočný kontrast. Na to sa dá skontrolovať aj online. Je viacero takých checkerov, môžeme jeden z nich nalinkovať a môžete si to kontrolovať potom podľa seba. Áno, také ako readability checkery, že ako dobre je čitateľný text, povedzme, v tom či onom kontraste. Hej. Takže sú veci, na ktoré treba myslieť, že na to musí myslieť človek, že ešte to neodhalí ani ten Rise, ani ten Storyline. Ale ako celkom si myslím, že teda to nehovorím, že by som vedela, že týmto smerom idú, ale vzhľadom na to, že aj pridali tento accessibility checker a že aj oni v podstate ako keby v tých svojich nejakých tutorialových videách používajú nejaké iné softvery zrovna na tieto kontroly, tak verím tomu, že sa dostanú časom k tomu, že si to zapracujú aj do svojho softveru, nech je to ešte jednoduchšie pre tvorcov, aby nemuseli chodiť niekam von. Niekam von? Akože na prechádzku a tak? No, hej, napríklad. Na prechádzku na web. Hej. Presne tak, takže ako v zásade náš message je taký, že myslíme aj na ostatných. Pretože nie všetci majú také šťastie, že sú úplne fit, či už zdravotne, alebo proste nejak kultúrne, alebo aj len svojimi schopnosťami, hej, ovládať digitálne zariadenia.
a jednoducho vyčleniť len z titulu toho, že sa nám nechce na tom premýšľať ľudí zo vzdelávania je také ako nie úplne fér. Že nie je úplne fér, to vôbec nie je fér. No tak ako, dobre. Nie je úplne košér. To chcel povedať. No. Hej, no. Takže tak, buďme k sebe dobrí, myslíme na seba navzájom, buďme empatickí a všetko bude krásne. Svet bude gombička. Dobre, máš ešte nejaké posledné slová pred smrťou? Iba by som povedala, že nejaké zdroje nalinkujeme aj to, ako vyzerá ten storyline Accessibility Checker. Áno. A možno ešte video, kde napríklad tiež je to od Articulate, kde ako keby všeobecne sprevádzajú tým, že čo je accessibility a na čo si dávať pozor. A potom tam k tomu ešte nájdete určite aj ďalšie zdroje. Takže aspoň takéto základné k tomuto vám nalinkujeme. Plus všetko ostatné, čo sme spomínali. A tak. Presne tak. Takže to je z našej strany všetko na dnes. Akorát? Som nepovedala, že vám to nalinkujeme na našu stránku ilirmedia.sk/podcast. Dobre, to som mohol povedať aj ja. Ale ďakujem, že si mi to vyfúkla. Super, tak nás nezabudnite tiež sledovať a písať na našej LinkedInovej stránke e-learning žije a zdieľať túto epizódku so všetkými vzdelávačmi, ktorí nám rozumejú, nech už sú kdekoľvek. Kľudne aj vonku. Nuž a my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o 2 týždne. To už bude školský rok? Nie, ešte tesne pred. Posledný prázdninový týždeň. Tak do tej doby si užívajte leto a majte sa krásne. Majte sa. Pa!